Hľadáte lacný prenájom dodávky vo vašom okolí? Dodávky od 123 Transporter sú vám k dispozícii už od 9 eur. Flexibilný prenájom 24/7. Môžete si tak dodávku prenajať cez deň aj v noci. Rovnako tak ju môžete vyzdvihnúť aj vrátiť. A to najlepšie? Pri našich dodávkach máte neobmedzené kilometre zdarma. Na 123 Transporter si môžete dodávku rezervovať plne online za 99 sekúnd. Vyberte si na našom webe vhodný termín a vyhľadajte ideálnu dodávku. Krátko pred vašou rezerváciou vám umožníme odomknúť vašu dodávku pomocou našej aplikácie. Týmto spôsobom môžete svoju dodávku jednoducho a kedykoľvek odomknúť pomocou telefónu. Potom už môžete vyraziť na cestu. Na konci rezervácie vrátite dodávku späť na pôvodné miesto. Pomocou mobilnej aplikácie dodávku zamknete a vaša rezervácia je dokončená. Takto jednoducho si teraz môžete prenajať našu dodávku. Navštívte 123transporter.sk a rezervujte si dodávku za 99 sekúnd vo vašom okolí.